Ahojte, zdravíme ťa z Pilexu. Dneska si predstavíme novinku na našom e-shope. Sú to rukavice Light Gloves od Direct Action. Direct Action Light Gloves sú dokonalou voľbou pre každého človeka, ktorý pracuje so zbraňami. Tento model má nielen moderný vzhľad, ale vďaka použitým materiálom aj perfektne sedí na ruke užívateľa. Syntetická koža použitá na dlani poskytuje vysokú odolnosť a vďaka svojim protišmikovým vlastnostiam aj bezpečný úchop. V reakcii na rozšírené používanie zariadení s dotykovými obrazovkami, smartfóny, GPS príjimače, tablety a tak ďalej, Light Gloves majú schopnosť používať ich prostredníkom a palcom. Elastická predĺžená manžeta poskytuje pevné priliehanie a dodatočnú ochranu zápestia. Všité pútko z materiálu Hypalon uľahčuje nielen nasadzovanie a vyzliekanie rukavíc, ale umožňuje ich aj zavesenie na opasok alebo vestu. Rukavice sú vyrobené z vysoko priedušných materiálov, elastická tkanina medzi prstami zlepšuje celkovú pohyblivosť. To bolo na dnes všetko. Pozrite si aj ďalšie taktické rukavice z našej ponuky. Je z čoho vyberať. Ahojte!